Zimná bunda Helly Hansen Chelsea Evolution je vhodná nielen do práce, ale aj na voľnočasové nosenie. Bunda je zateplená, priedušná a nepremokavá. Vďaka unikátnej vodeodolnej membráne Helitech Performance zvládne vodný stĺpec až 20 000 mm. Navyše sú všetky švy podlepené a ramená sú kompletne bez švov. Samotná oblasť ramien je pre väčšiu odolnosť zosilnená kordúrou. Na zateplenie bola použitá ultrajemná látka Primaloft. Tá aktuálne patrí k najvýkonnejším syntetickým izolačným materiálom. Je tvorená jemnými vláknami, ktoré vytvárajú vzduchové bubliny zadržujúce teplo. Zaujímavosťou je, že Primaloft bol pôvodne vyvinutý pre armádu USA ako náhrada za husacie perie. Bunda je tak príjemne ľahká a navyše dobre priedušná. Kombinácia moderných materiálov zaručuje priedušnosť 15 000 gramov. Samozrejmosťou sú aj vetracie zipsy v podpazuši. Všetky zipsy použité na bunde sú od japonskej značky IKK. Bunda má dve predné vrecká, jedno bočné vnútorné a jedno vonkajšie náprsné. Medzi ďalšie benefity zimnej bundy Helly Hansen Chelsea Evolution patrí aj predĺžená chrbtová časť, vysoký límec, odopínateľná kapucňa, sťahovací pás aj rukávy či vnútorné manžety v rukávoch. Bunda sa dodáva v čiernej farbe s kontrastnými oranžovými detailmi.